Pekný deň, vážení televízni diváci. Približne po roku sa v našej diskusnej relácii spoza lajny opäť budeme rozprávať o najväčšom turnaji v malom futbale na Slovensku s názvom Prengo Cup, ktorý sa v dňoch 1. a 2. júla 2017 uskutoční v Trnave. Ja tu už u nás v štúdiu vítam organizátorov tohto turnaja, pána Patrika Velčica. Dobrý deň. No a taktiež organizátora číslo 2, teda v dnešnom našom štúdiu, Martina Michalika. Pekný deň. Ahoj. Páni, možno tak na úvod, Martin, začneme takouto históriou a tým pohľadom do histórie. Niečo sme tu načrtli už aj tej predchádzajúcej relácii, keď si tu bol u nás naposledy. Tá myšlienka a ten zrod turnaju Prengo Cup, kedy bol a v akých okolností? Tento rok sa konal už 5. ročník, takže ak si dobre vyrátam, tak v 2013 bol prvý diel tohto turnaja s tým, že začal ako regionálny s 20 mužstvami a vlastne každý rok sa nabalovali počty, tak ako sme vlastne stíhali to kapacitné materiálne zabezpečiť, takže potom v druhom ročníku bolo 40, v treťom bolo 60, minulý rok bolo 80, s tým, že posledné dva ročníky už hrala aj ženská vetva. Takže na tom teraz pracujeme a s tým, že tento rok by sme chceli pokoriť magickú stovku, s tým, že teda bude približne 10 ženských tímov, ale nejakých 90 až 100 mužských. Takže dúfam, že sa poprihlasujú. A Patrik, Trnavčanom možno je známe, prečo Prengo Cup, ale tohto turnaja sa zúčastňujú aj teda tímy z celého Slovenska už. Je to v podstate celoslovenský turnaj, môžeme povedať, takže prečo názov Prengo Cup? Tak Prengo Cup vychádza v podstate zo slangového názvu pre prednádražie, odkiaľ vlastne je gro nášho mužstva Eška prednádražie, ktoré vlastne to mužstvo, tento turnaj organizuje vlastne chalani, ktorí sme tam hrávali futsal, tak sme pri tejto organizácii, zhodne to strašne veľa práce, takže pomáhajú skutočne všetci, takže preto ten Prengo Cup. A ako si už načrtol, je to nielen celoslovenský, ale prvý raz tento rok bude medzinárodný, vzhľadom na to, že máme prihlásené mužstva už aj z Čech, z Moravy. Takže predpokladáme, že do budúcna určite aj z nejakého bližšieho okolia, z Maďarska, z Rakúska, kľudne z Polska. Nebránime sa nikomu. Zostaňme ešte troška v tej minulosti a histórii, aké boli očakávania pred tým prvým úplne turnajom, keď si zaspomínaš, ako sa naplnili? Tak tie očakávania do budúcna, my sme plánovali, že chceme spraviť najväčší turnaj tohto druhu na Slovensku, čo si myslím, že sa nám podarilo, pretože nevieme o tom, že by bol niekde na Slovensku väčší. Inšpirovali sme sa podobnými turnajmi v zahraničí, kde sme chodievali ako mužstvo do Čiech na Moravu, tam je táto história a táto tradícia už skutočne veľká a u nás nič také nebolo. Ako už Martin spomínal, začali sme skromne s nejakými 20-24 účastníkmi a nabaluje sa nám to každým rokom skutočne pekne a už dneska vlastne pri 5. ročníku sme nútení uvažovať nad tým, respektíve sme nútení rozhodnúť sa k tomu, že to bude dvojdňový turnaj, pretože skutočne je to na tú organizáciu náročné spraviť to na jednom mieste v jeden deň. Martin, keď sme pri tej organizácii, tak ako sa zvýšil ten počet ľudí, ktorí musia okolo tohto turnaja pracovať, či už počas samotného turnaja, ale aj predtým samozrejme od toho úvodu? No, v podstate zoznam organizátorov sa postupne nabaluje, tak ako rastie turnaj samozrejme, treba venovať mu stále viac a viac času, viac a viac energie a je tam treba zabezpečiť viac vecí, takže organizačný štáb sa asi zdvojnásobil za tých 4-5 rokov, čo ma teda teší, že už to nie je iba fakt na tom úzkom jadre, ale že zapájajú sa fakt, že všetci aj z nášho mužstva, aj teda už potom z rôznych iných zložiek, takže asi 40 nás na tom robí, keď zoberiem naozaj všetkých. Takže to je celkom slušné číslo, to treba povedať. A určite za tých pár rokov sa aj nejaké také tie muchy, nazvime to, podarilo vychytať, takže s čím ste sa tak najviac museli popasovať a vytrápiť a čo ste museli vyľaďovať počas tých rokov? Samozrejme, že chyby alebo teda nedorozumenia sa stávajú, robíme na nich vždy celkom tak koncepčne s tým, že vždy si pýtame spätnú väzbu priamo od zúčastnených mužstiev alebo od kamarátov, alebo sami keď vidíme nejaké chyby, tie si zaznamenáme hneď po skončení jedného ročníka a snažíme sa ich teda napraviť v tom nasledujúcom, takže máme nejaké poznámky z minulého roku. Minulý rok najviac, čo sa sťažovali vzhľadom na to, že nám našťastie vyšlo počasie,
a bolo teda veľmi teplo, tak najväčšie sťažnosti boli práve na to, že je to už taký, aj nie že futbalový turnaj, ale futbalový maratón, lebo teda prvé štyri mužstva museli odohrať 9 zápasov, čo teda nie je málo v tých horúčavách, ktoré boli. Takže to bol tiež jeden z podnetov, aby sme tento rok spravili turnaj dvojdňový, aby nebola tá porcia zápasov počas jedného dňa na mužstva taká veľká, ale sa to pekne tak rozdelí a tým pádom bude môcť byť viac mužstiev, viac si zahrajú a nebude to také fyzicky náročné. Patrik, ten najvyšší počet doteraz, aký bol teda prihlásených tímov počas tých ročníkov jednotlivých? No minulý rok bolo najviac, to bolo 80 mužských, 10 ženských. A plus, ako Martin spomínal, bola tam aj tá stredoškolská vetva, ktorá vlastne sa hrala už pred turnajom a vlastne na turnaji bolo vyvrcholenie, finálové zápasy. Takže to je strop a tento rok ho teda trúfame si ho prekonať, teda dostať sa niekde cez tú stovku. A ja ešte doplním teda Martina, že z minulého roku bol najväčší problém aj kvôli tomu teplu, teda teraz riešime, že chceme tam nejakú zmrzlinu alebo niečo podobné, pretože na to sa najviac ľudí sťažovalo. To nie je len od tých hráčov, ale tam je kopa ľudí, ktorí sa prídu na ten turnaj pozrieť, chcú sa tam občerstviť, chcú tam stráviť krásny deň v peknom počasí a toto sú všetko veci, na ktoré musíme mysleť a každým rokom sa snažíme to zdokonalovať, aby sa tam všetci cítili dobre a strávili tam príjemný deň. Povedzme si niečo aj k tej ženskej vetve turnaja, tej stredoškolskej, ako sme už spomínali, takže kedy poprvýkrát aj dievčenské alebo ženské týmy sa zúčastnili turnaja? No, dievča tam boli minulý rok druhýkrát. Tiež sa nám ten počet tých tímov zväčšuje a zvyšuje. Prvý rok boli len dievčatá tu z Trnavy, minulý rok už boli aj teda mimo mestské baby. Takže veríme, že aj cez ich dobrú odozvu sa to dobré meno turnaja bude šíriť ďalej a v rámci toho, ako sa tie dievčatá stretávajú na zápasoch, na turnajoch v lige, tak si povedia, určite prilákajú, verím tomu, ďalšie dievčatá, pretože pre ľudí, pre návštevníkov to bolo atraktívne, že si pozreli aj na baby, ktoré hrali futbal. Niektoré si čo do umenia nezadali s chalanmi a verím tomu, že tie najlepšie dievčatá by možno postúpili aj z niektorej chlapčenskej skupiny. A čo sa týka tých stredoškolákov, tak tí hrali teda minulý rok nejaké finále. Mám taký pocit, ako prišlo k tej spolupráci a s kým teda sa to dohadovalo, že mohli aj stredoškoláci hrať? Áno. Bolo to v rámci spolupráce s Trnavským samosprávnym krajom, ktoré má zriadovateľské pôsobnosti stredné školy. Takže sme oslovili aj tento úrad a pomohli nám v organizácii, že v podstate sa tam do toho zapojili stredné školy z nášho mesta a blízkeho okolia. Zahrali si také vyraďovacie zápasy medzi sebou a dve tie najlepšie mužstva postúpili vlastne do finále a rozdali si to priamo tam na turnaji. Mysleli sme si, že to bude pre nich taká akoby odmena, že môžu prísť na turnaj, budú hrať pred publikom a že si to budú užívať. Martin, čo sa týka spolupráce so Spartakom Trnava, tak predpokladám, že aj so Spartakom spolupracujete, takže na akej úrovni? No, samozrejme, Spartak sa nedá, čo sa týka trnavského futbalu, opomenúť, takže samozrejme sú partnerom podujatia aj tento rok. A veľmi nám napríklad pomáhajú práve, čo sa týka ženskej vetvy, lebo vlastne spartakovské ženy, alebo teda klub spartakovských žien oslovuje priamo aj tých svojich protivníkov na zápasov, ako spomínal Patrik, a pomáhajú nám vlastne naplniť tie počty, čo sa týka ženskej kategórie. No a samozrejme potom dávajú nám, alebo teda ako partner nám poskytujú lákavé ceny pre víťazov, či už jednotlivcov, alebo týmy. A je to určite aj pre náš turnaj teda veľký prínos a taká česť, že sme partnerom prvoligového tímu, takže. Vy spolupracujete aj so Slovenským futbalovým zväzom, mám taký dojem, aj tento rok tá spolupráca pokračuje? Áno, áno. V podstate oni nám potvrdili to, čo už teda sme preznamenali, že naozaj ani oni nevedia o väčšom turnaji, čo sa týka malého futbalu 4+1. Na Slovensku, takže v tomto nám tak neoficiálne uznali, že sme takými majstrovstvami Slovenska v malom futbale, tým, že aj oslovujeme mužstva z celého Slovenska, majú príležitosť k nám prísť, takže naozaj to je pre nás tiež taký punc
kvality a teda sme radi, že takéto inštitúcie sa neboja ísť do amatérskych projektov a podporujú nás a sme za to veľmi radi. Takže v tom najširšom slova zmysle môžeme povedať, že víťaz Prengo Cupu je v podstate aj víťazom alebo majstrom Slovenska v malom futbale na daný rok. V podstate áno. Povedzme si niečo, Patrik, k tým základným pravidlám, podľa ktorých sa hrá v podstate na Prengo Cupe, čo sa týka zápasov jednotlivých. Čo sa týka pravidiel, tak v podstate vychádzame z pravidiel futsalu zaužívaných. Tu ten futsal v Trnave a v okolí má dosť hlboké korene. Snáď žiadny amatérsky futbalista ešte neprešiel, by nebol taký, čo by neprešiel niektorým z tých mužstiev, ktoré hrávajú niektorú z tých líg futsalových, takže tie pravidlá sú tu vžité, hrá sa 4+1 na malé ihrisko, to znamená asi zhruba rozmerov jednej štvrtiny futbalového ihriska. Myslím, že tieto pravidlá sú dostatočne zaužívané a chalani s tým nemávajú problém. Je to aj má to aj pekný spád hry a rozhodcovia takisto vychádzajú z tých daností, že nemusia náražať na nejaké disproporcie alebo nejaké problémy. Čo sa týka toho rozdelenia tímov, už teda na tomto ročníku, ktorý nás čaká v úvode júla, takže asi do nejakých skupín budú rozdelené tie tímy a potom nejaké postupovanie ďalej? Keď bude uzatvorený menoslov tých tímov, tak ako každý rok ich vyžrebujeme do skupín. V závislosti od toho, koľko bude nakoniec tých hráčov, tých mužstiev, tak rozdelíme skupiny a určíme postupový kľúč, tak aby teda čo najviac mužstiev postupilo aj do druhého dňa, ale samozrejme, ako Martin spomínal, dvojdňový turnaj je práve preto, aby sa nemuseli hrať všetky tie zápasy v jeden deň, takže odohrajú sa základné skupiny v jeden deň, postupí sa potom na druhý deň do ďalších, už nazveme to štvrťfinálové alebo semifinálové skupiny a z tých už potom sa postupuje ďalej do pavúka a ten určí víťazov. Martin, povedzme si aj to, minulý rok veľkoplošná obrazovka bola na Prengo Cupe, takže diváci mali možnosť sledovať majstrovstvo Európy vo futbale. A myslím, že bola súťaž o najtvrdšiu strelu už aj minulý rok, takže také porovnanie, na čo sa môžu tešiť ešte diváci tento rok, čo ste možno nespomenuli s tým predošlým? Tento rok sa chceme ešte viac zamerať na také súťaže zručností futbalových, niečo v štýle NHL alebo NBA exhibícií, kedy by sme chceli teda spraviť nejakú takú súťaž, alebo teda okrem tých tradičných súťaží penaltového kráľa a súťaž o najtvrdšiu strelu, ktorých sa môžu teda zúčastniť aj ľudia zo širšej verejnosti, nemusia byť nutne hráčmi mužstiev na turnaji, ale môže prísť naozaj jednotlivec a kopnúť si penaltu príklad v tesilákoch. Takže tento rok by sme chceli vyskúšať aj súťaže v nejakom driblovaní, s loptou na nohe alebo súťaž o napresnosť, kde budú teda v rámci brány rozmiestnené nejaké terče a budú sa tráfať a že by sme spravili možno takú mini futbalovú olympiádu, kedy by jeden hráč prešiel všetky tieto súťaže a na konci by sa vyhodnotil nejaký víťaz, takže určite to bude zaujímavé aj čo sa týka takýchto sprievodných podujatí, no a teda myslíme potom aj na ľudí, ktorí sa naozaj prídu len pozrieť alebo teda povzbudzovať. A je tam tradične detská zóna so skákacím hradom, cukrovou vatou, malovaním na tvár, s maskotmi a rôznymi takýmito zase futbalovými súťažami alebo teda kopaním si na bránu a podobné. No a teda radi by sme privítali čo najviac ľudí aj takto z Trnavy a okolia, ktorí by sa prišli pozrieť, povzbudiť a vidieť amatérsky futbal, že sa to tiež dokáže hrať značením a nie je to len o tých peniazoch, ale fakt aj o tej zábave a tak. Takže podmienky nie len pre hráčov vytvorené, ale aj pre rodinných príslušníkov treba, ktorí sa prídu pozrieť. Na koľkých ihriskách plánujete tento rok hrať? Tento rok sa bude hrať vlastne tak ako už minulý rok na štyroch veľkých ihriskách futbalových, ktoré sú rozdelené na štvrtiny takými veľkorozmernými sitami. A aby teda lopta neprelietávala z jedného ihriska na druhé, takže dokopy bude 16 hracích ploch. Tento rok aj jedna taká veľká zmena oproti napríklad teda minulému roku. Len jeden profesionálny futbalista môže štartovať na Prengo Cupe v jednotlivých tímoch, takže prečo ste sa rozhodli takúto zmenu urobiť? No, bolo to
z toho dôvodu, že na našu radosť, pardon, na našu radosť, ale teda na nespokojnosť niektorých protihráčov sa náš turnaj začal byť atraktívny aj pre profesionálnych futbalistov, ktorí sa teda prihlasovali do mužstiev v pomerne veľkých počtoch. A trochu to deformovalo potom ten štatút amatérskeho turnaja, keď v mužstve sa stretlo viacero profíkov a hrali proti vyslovene tímom zložených z amatérskych futbalistov, takže pre niektorých to bola samozrejme česť, že si zahrajú proti hráčom, proti ktorým by inak nemali príležitosť hrať. Ale teda vzhľadom na to, aby až tak neovplyvňovali samotné výsledky celého turnaja, tak sme sa rozhodli, že jeden profesionál na mužstvo bude stačiť a uvidíme teda, ako sa s tým popasujú tými, ktoré ich predtým mali viac. Pardon, ešte doplním, my ich teda radi privítame, ale aby neboli v jednom mužstve, nech sa rozprchnú do viacerých mužstiev. Aj tí chalani, ktorí hrali, boli radi, keď sa s nimi stretli s bývalými alebo aj súčasnými prvoligovými futbalistami, častokrát reprezentanti, ale keď už mali proti ním hrať, tak už ich to moc nebavilo, keď potom dostávali veľa gólov, takže kľudne nech prídu, ale nech si každý zvolí nejaké iné mužstvo. Áno, nebudeme menovať, ale v tíme víťaza hrali traja hráči odtiaľto z Trnavy. Patrik, dokedy sa teda ešte môžu v podstate prihlasovať týmy? Myslím, že od 1. mája je to spustené to prihlasovanie. A dokedy a koľko máte v tejto chvíli prihlásených? Boli by sme radi, keď sme to niekedy v polovičke júna, asi tak do 18. mohli uzavrieť, aby sme mohli teda vyžrebovať skupiny a urobiť hrací plán. V zásade v prípade, že teda bude tých mužstiev viacej, ak ich bude viac ako 80, už možno, že to bude skôr, že uzavrieme tú novinačku, ale o všetkom vlastne informujeme prostredníctvom našej web stránky a Facebooku a všetkých médií. Takže verím tomu, že to určite nejakým spôsobom dotiahneme do úspešného konca, aj keď bol prípadne väčší záujem, možno ešte zmeníme hrací systém, aby sa dokázali využiť všetky hracie plochy. Neradi by sme niekoho odmietli, ale zase boli by sme radi, keby si nechávali všetko na poslednú chvíľu. Už môžeme aj teraz povedať, či sú tam týmy z väčších diaľok Slovenska, napríklad z východu alebo niekaľ spod Tatier možno? Áno, ako spomínal Martin, tak máme tam prihlásené už mužstva z tej Moravy. Každoročne prichádzajú chalani z Vranova na Toplov. Neviem, či už sú prihlásení aj tento rok, ale vždycky oni prislúbia a prídu. Sú tam chalani zo stredného Slovenska, z Kysúc, Považia, takže je ten záber skutočne celoslovenský a nebránime sa nikomu tým, že je to dvojdňový turnaj. Majú chalani možnosť toho ubytovania, stráviť tu príjemné 2 dní a brať to ako výlet, takže není to tak, že prídu ráno a večer unavení odchádzajú domov, užijú si tu celkom pekné 2 dní a spríjemnia si ich futbalom. Ešte povedzme niečo k tomu ubytovaniu, takže kde je pripravené pre tých hráčov, ktorí sú z väčších diaľok? Ubytovanie je vopred pripravené na internáte Univerzity Cyrila Metoda na námestí Herdu, čo je vlastne v priamom dotyku s areálom na Slávii, dokonca za veľmi výhodných podmienok, za 10 eur pre osobu, študenti dokonca majú za polovičku. Takže ja si myslím, že je to celkom lákavá ponuka pre tých, čo prídu z väčšej diaľky, aby sa neponáhľali večer domov, keby náhodou aj vypadli. Kľudne tu môžu zostať, pozrieť si Trnavu, večerný život. Je pripravená afterparty v blízkom aquaparku. Samozrejme, aj ten aquapark sa dá využiť, troška sa zregenerovať. Takže my by sme boli radi, keby sme prilákali tých ľudí na celý víkend, nie len na turnaj, ale aby si pozreli aj Trnavu a ten nočný život. Treba. Martin, na tej afterparty môžu vychladnúť tie horúce finálové hlavy? Možno. No, ráta sa aj s tým, okrem teda využitia vodných športov, alebo teda, že si budú môcť zaplávať. V blízkosti je aj známa trnavská diskotéka, takže tam tiež máme nejakým spôsobom vybavené partnerstvo, takže okrem teda takého zrelaxovania tela aj mysle sa potom môžu zabaviť aj v rámci tohto podniku, takže určite radi privítame takto mimo trnavské mužstva, ktorých fakt sa prihlásilo zatiaľ viac ako v minulosti, či už fakt z tých Čiech. Uvidíme, ak zrezonuje tento rok, tá dvojdňová porcia a teda tešíme sa. Takže komfort je pre účastníkov pripravený. Určite ešte sa spýtam na ambasádora turnaja, to je každý rok, takže kto bude tento rok, keď môžeš prezradiť? Tento rok budú ambasádori, respektíve ambasádor je len jeden.
Je ním v Trnave známy a teda veľmi obľúbený pán Dušan Radovský. S tým, že sme radi, že sme sa s ním dohodli a že bol ochotný podporiť náš turnaj. On turnaj otvorí a potom ceny odovzdáva každý rok nejaká bývalá legenda trnavského Spartaku, takže to si necháme ako prekvapenie, kto bude odovzdávať ceny tento rok. Patrik, ešte taká základná informácia, o koľkej Prengo Cup tento rok štartuje? To si ma teraz zaskočil. Štartuje prvého, to viem, ale úvodný výkop, v podstate sme sa ešte nie tak úplne dohodli vzhľadom na to, že tým, že to bude dvojdňový turnaj, tak chceme ten program na jeden deň troška zúžiť, aby tam tí chalani netrávili na slnku skutočne 12 hodín ako minulý rok. Takže prispôsobíme tomu aj ten štart aj pre tých chalanov, ktorí prídu z väčšej diaľky a teda budú chcieť treba cestovať v ten deň, tak a posunieme štart možno na 9. na 10. Hovorím, to sa dohodneme ešte podľa toho, koľko bude na konci tých zúčastnených a prihlásených mužstiev. Vy ste obaja súčasťou jedného tímu, teda predpokladám, budete aj tento rok hrať. Dá sa to všetko stíhať, Patrik, popri tých organizačných záležitostiach na tom turnaji, ktorých je neúrekom? Ťažko sa to dá stíhať, ale tak vždy si aspoň chvíľku kopneme, možno nejaký 1-2 zápasy, len tak už aj vzhľadom na náš, alebo teda najmä môj vek, tak už len tak benefične. Páni, ďakujem veľmi pekne, toto bola posledná otázka. Mojimi hostiami boli Patrik Velšic. Ďakujem. A Martin Michalík. Ďakujem. Samozrejme obaja organizátori najväčšieho turnaja v malom futbale na Slovensku s názvom Prengo Cup. No a tento rok 1. a 2. júla samozrejme vás pozývame na Sláviu, kde sa tento najväčší turnaj uskutoční. Ďakujem pekne za vašu pozornosť, no a teším sa opäť. Dovidenia.